To nechte, tak rodině, vieš. Koľko to? 21. júla. Na co klíče? Dobre. Od budky. Idem. Ne, nejdeme točiť. 21. júla, Dobšinský kopec. Budem tam... Ešte raz. 21. júla, Dobšinský kopec. Koncert, megakoncert. Ľudí, lúzerov, ako je trebárs ja. Jebnutý Broko. Jebnutá Dara, jebnutý Ego, a kto ešte? Tomi Popovič. Bude tam škriekať Tomi Popovič, jebnutý. Ale takto to nadávaj, to na piču, nemáš to dať normálne rešpektovo, starý. Brácho, mňa to už nebaví. Jasné, ale toto dá ešte, tak akože exkluzívne. Nebaví ma už nová vyprávaček. Exkluzívne DJ Popper, Dobšinský kopec 21. júla.